Yeah, tento mixtape je venovaný všetkým ľuďom, ktorí už skoro 10 rokov sledujú ten príbeh menom H16. Všetkým, ktorí ma na tej ceste inšpirovali a všetkým, ktorých som to cestou inšpiroval ja. A špeciálne každému mladému rebelovi, ktorý cíti tie veci ako ja a nebojí sa pravdy. Koko Šajs, Koko Nice, Dilema je Mike Spirit. Ideme pekne po poriadku, najprv zaspomíname na staré časy. Idem na to. Pamätám si na tie časy, a keby to bolo včera. Behali sme po tých uliciach od rána do večera. Nikto nemal žiadny stres, chceli sme len niečo vypiť, nejaké lacné víno, aby ostalo na cigy. A nemali sme love, aj tak bolo všetko fit. Stačili nám nejaké dievčatá a voľný byt. A tam všade sami dym a sami tancujúci ľudia. Party není party, keď tam není hlasná hudba. A party není party, keď sú za dverami fízli. Schovajte to bongo, brácho, musíte byť rýchli. Policajt sa pýta, či tu fajčíme aj trávu. S očami jak Číňan vravím, nepijeme kávu. Boli sme tak mladí a tak šielení až strach. Pretekali sme sa v pičovinách doda viac. A všade kam sme došli bolo veselo a rušno. Mali sme tak krásne v piči, že my za tým až smutno staré dobré časy. A keď si nevedel, teraz už vieš. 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 Pamätám si takých 10 rokov dozadu. Bol som malý chalan, ktorý venoval sa futbalu. Jedného dňa vymenil som kopačky a dres za hudbu, čo ma živí, a môj tým 1-6. A mal 100 koncertov za rok a každý mesiac nové boty. Zarábam love aj keď nechodím do roboty. Ostal som rovnaký a zachoval som priority. Stále som cieľavedomý a tiež pracovitý. Som tímový hráč a hráme najlepšie viem. A stále viem, že to je to, čo chcem. Ja som ten vyjebaný básnik, môj flow je tak skurvene krásny. A stále sa im nelúbi, že som tak sebavedomý. Stále vravej, že som iný, pritom zmenili sa oni. Ja nezabúdam na to, odkiaľ som a kto som, lebo som stále taký, aký som bol kedysi. A keď si nevedel, teraz už vieš. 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 A keď si nevedel, teraz už vieš.